Good morning, good morning. Today we are going for a little bike trip. I am meeting a guy down a country for a little interview. So exciting. He's a fellow Harley rider. So, and I think he has older bikes and he might be working on them also. So, yeah, we're meeting halfway in one of the towns, and I was supposed to go in a car, but we're going on a bike. So, getting the old Enfield ready and riding over. The day is fine, weather is awesome. I have some random shoes and trousers, leaving the gumboots here today, and going for a ride. Kind of exciting. I have not been like on a proper road where I ride here. It's kind of backwoods, nothing here. So we're going into the proper highway type shit. I don't even know if this bike can go on a highway. I probably have to stay away from them and find the back roads. Yeah, but yeah, let's get on the road. I think I need to put some petrol in, and we'll be ready to go. All right, I see you on the road. She's ready, I'm ready, let's go. Got some petrol in there, so let's head for the ride. Bike is a bike. Calces. There is a whole heap of them in this area in the mountains.
No jasné. Hello, hello. I have two guys in here, lady and a gentleman, Luvo and Janka, and we're gonna have a chat about those lovely bikes over there. I'm dropping shit, that's okay. Alright, so I'll skip into the Slovakian language and I'll do the translations afterwards, but yeah, let's just get into it. Move the rubber, think, and let's do it. Tak ešte raz začnem, ako si sa dostal motorka? No, v podstate... Trema na kamere. Nie, lasaviny, nepreskoč. V podstate ja, čo si pamätám ešte ako malé decko, ešte som ani do školy do základnej nechodil. Môj tatko mal Pioniera, nebohý dedo, ten mal Javu 250-ku. No a keď to bolo doma, tie motorky, kolo dvora, vieš, ako som sa motal, tak človek tomu pričuchne. Tatko nás vozieval. Brácha vpredu, alebo ja vpredu, on vzadu, čiže nebol problém aj traja na tom malom Pionieri, sme sa vozievali, keď si časí nás odviezol. Tedy nikto neriešil žiadna prilba, policajti alebo niečo, to bolo normálne, to bol dopravný prostriedok. No a postupom času, hovorím, prišla základná škola, tatko stále Pioniera mal, potom ho začali kradnúť s kamošmi, so staršími chalami, vieš, keď tatko nebol doma. Strachu do potoka. No, brácha som vyváhal do potoka, samozrejme, to som mal hádam 12 rokov. No, leteli dole dedinou, nevybral som do dvora zátačku a medzi dva mosty som to zapichol do potoka. Tam už mysleli, že už je po mne, už vieš, ako chýri, vieš, takéto sa fány sa šíria, už ma pochovali. No a tak to proste, potom Pionier bol rozbitý, vidlica ohnutá, plechy dokrivené, muselo sa to opraviť, takže začali sme si to nejako opravovať. Pionier sa dal naspäť dokopy dielov, toho bolo všade, fúry, mraky, všetkých týchto starých vecí. No a postupom, potom Pioniera som prerobil na terénku, lebo však po horách, pod horou, keď sme bývali, tak sme biahali po horách, po dedine, tak to prišlo. Potom som mal 90-ku trosku, to bola 5 rýchlostná, taká rarita, moc ich není, ale to sa stále kurvilo tam prevodovku. Ten motor bol malý motor, motor bol malý, aj tá prevodovka malá, bola to 90-ka, bolo to živé, rýchle, ale... Dvojtak stále? Áno, dvojtak to bol. Ale to bolo také nevychytané, tá prevodovka, furt sa tam niečo sralo každú chvíľu. Takže to som tiež asi vyššie opravil, ak sa vozil. To sa potom predalo. Brácho mi to tak rozhasil, že som to musel opraviť a predať, lebo to už by bola amen tma. Môj otec mal tiež Pioniera, ale to on, ako som sa narodil, tak ako to zvyčajne býva, tak a deti prídu, motorky idú preč, on to vyloží, tak ja som nemal, môj prvý obrázok, čo som mal motorky, bola Kadživa Elephant. To som mal kedysi na obrázku, to bol môj veľký sen. Aj Gilera Dakota ešte bola. To bolo také 350. A teraz robili ten Desert X Ducati, to sa tak trošku podobá. No a tak hovorím, potom tá 90-ka troska, potom som išiel na vojnu, potom 350-ku sme mali od vojakov kúpenú kývačku, to s kamošom, to sme behali aj napity na to. To boli divoké časy ešte. To boli divoké časy, vtedy jazdilo sa proste v noci, cez deň, hoci kde. Polovník aj na polovačky sme s tým išli s flintou na pleci.
No a potom som mal čo ešte? Potom som mal originál závodnú 250-ku prosku, motokrosovú. Okay. Túto ruku som si na ne zlomil a dve rebra. Som mal takto vylomený trojuholník a takto som mal ruku jak kluka. Som mi narovnávali v nemocnici, ručal som jak jeleň, ale večeru som bol na diskotéke, ruka v sádre, už bolo dobre, jasné. No a po tejto, čo som mal, ja aj potom som mal tú 350-ku, tu som dal prevrtať na 400, tá išla tiež dobre, to už bol taký cesťak, aby som sa mohol aj po cestách trochu voziť. Po tejto som mal péraka starého, toho som poprábal, lebo nemal som k tomu komplet, to som kúpil. V podstate chalanisko to mal doma rozrobené, nemal na to čas, nemal ani všetky veci na to. Nebol to originál stav, tak ja som z toho spravil takého čopra, dal som tam vidlicu. A ten, tie peráky, oni mali dva výfuky, nie? Áno, áno. Ale to bol dvojpies, či jedno? Oni boli 250-ky aj 350-ky. Okay. No. 250-ka bola, myslím, že len jednovýfuková, a 350-ka mala dva výfuky. No. Okay. To vyzeralo ako triumf. Tie triumfy starému, no. To je tiež pekná komunita toho som... tých ľudí, ktorí ich stále vlastne na Slovensku, že? No, no. Sú tu takí zberatelia, fandovia, teraz, plný dvor toho. No, môj sused predáva peráka 250-ku za 8300, pekne urobený za nám, okay. A včera som stretol jedného kamoša. Na Slovensku? On je hneď na Bielom kotlíku, kde bývame, tak tam bývam to niečo. Včera na koncerte som jedného chalana, čo poznám, a sa začal vybaviť o motorke a on vraví, že má 12. CZ-ty, Javy, celý garáž má také napchaté, kade, kade. To je veľa teraz takto, že? No, ľudia sa k tomu vracajú proste. Je to kus histórie a snažia sa to uchovať. Aj tých pionierov je veľa. No, však aj môj tátko má pioniera, druhého si 0,5-ku dorába. Ja mám štadiona ešte, bracho má štadiona. Má 78 rokov, že? No. A renovuje si ďalšieho pioniera. No, ešte stále je pekáča po troche, no. Ty si sa, Janka, ako k motorkám dostala, či sa tiež si bola taká? Ja som sa nenarodila s motorkou v ruke ako Ľubo, ale... U nás boli motorky tiež vždy v rodine, aj starky, aj rodina, všetci. To tak bola klasika kedysi, nie? Že každý mal ten pioniera vo dvore. No. Potom bol taký útlum, keď sa starky zabil aj jeho brat na motorke. Jeho bratranec. A to tak ako nás to poznačilo rodinu a moja mama tá mala odjakživa traumu z toho, že by som mala sadnúť na motorku. Tak nebolo to zrovna u nás gitare. Ale však samozrejme, od 14 som mala vylepené Dragstary po stene. A tato mi slúbil môj, že keď skončím vysokú školu, tak na promocie dostanem motorku. Mm-hmm. Len ako si som potom zdúbkala do Anglicka, vysokú školu prvú som nedokončila. Dokončila som si druhú vysokú školu a kúpila som si tú motorku sama potom. Dragstar? Nie. To už som mala Honda Rebel. Mm-hmm. Na tej som sa učila. No a potom v podstate... To bolo slabé. To bolo už malé, slabé to bolo, tak som chcela niečo väčšie. No a ja samozrejme, akože, vtedy som sa ešte s Ľubom nepoznala. Mm-hmm. A tak som si kúpila novú motorku, kúpila som si Indiana. V podstate išla som len po tej vizuálnej stránke. A staré motorky, no čo, ja som sa tomu nerozumela, tak akože mohla som len pozerať na obrázkoch. Na jednej z prvých jazd sme sa spoznali. Áno. A na jednej z prvých jazd sme sa spoznali, keď som videla tú tvoju starú hajtru. Tak som sa musela prihovoriť. No a v podstate odtedy... Dobrý. Áno, dobrý deň, ešte som ju vítala. Pane. Na tejto si bol? Ja som bola na Indiane, na benzínke. No a v podstate akože odtedy sme spolu. Že? A ľudia, keď tak odstavíte na motorkách, prídu obzerať, čo to je, kde to je, zaujímajú sa? Niektorí poznajú, akože niektorí to už niektorí vedia. Niektorí to poznajú, no. Niektorí to, pre nich je si osmi div sveta, alebo neviem koľka ty. Čo to prišlo, aké one čudo judo. Ale je to taká rarita v podstate už dnešnej dobe asi. Na Zelande ten Harley je dosť populárny. Ono aj... Každý motorkář má z Harleya alebo Triumphy, teraz Indiány. No. Ale keď ja prídem na mojom Irone, tak všetci prídu obzerať, každý. No. To je to unikálne, to je jedinečná motorka. U nás je to obdobné, asi by som povedal, lebo tie novšie motorky si skupím. Každý, čo má nejakú tú korunu, alebo čo nevie, čo s časom a peniazmi, tak si kúpi toho Harleya. Alebo keď tomu nerozumie, nechce opravovať. Áno, ale nevyznajú sa v tom, no a potom, keď my prídeme na takýchto motorkách, tak... Stále máte, neviem ako sa to povie po slovensky, points, alebo máte elektronické časovanie? No, máme tam bez kontakty tam. Bolo tam ramienko, ten points, ale to sme vyhodili, lebo to je
poznám to z javy. Mm-hmm. To sa furt to človek. Stačilo trošku oleja, špiny, čistiť tie kontakty. To bezkontaktné, spoľahlivejšie. Ja som bol na tom trikrát v Chorvátsku, takže raz mi to tam začalo sa srať. Povedz, ak si to tlačil vtedy. Ja aj natlačil som to, tlačil. Som si aj značku prepísal. Jak je tam, mám to IL a to IL bolo vlastne. Ja som to nejak prepísal, neviem, už bych našiel na fotke, som to prepísal na help. Z toho IL som spravil help, lebo motorku som tlačil neviem koľko dlho. Začalo sa mi srať z elektrikou niečo. Nevedel som čo, tak potom som na to prišiel, že to je indučka. Bol problém, dobre. To vlastne bolo na Brači. Ono, na Markar, mám teda také, možno trošku dlhší príbeh, nevadí? V pohode, dobre. Zostriháme. To som vtedy išiel bráchom, lebo brácho chodieval skoro každý rok iba do Talianska Bibiona. A hovorím, vyser sa už na to, poď so mnou na motorke do Chorvátska, uvidíš krásnu vodu, čistú vodu, krásne one, tie pobrežia, nádherné cesty, kľukaté popri mori. A nikdy si tam ani nebol, tak poď ideme do Chorvátska. On jazdí na elektre. No, on má elektru. Tak sme išli do Chorvátska. No a na Makarskej riviere, hovorím, dáme si pauzičku, dáme kafe alebo bira alebo čo. Niekedy tam bývajú pekné lode, aj rybárske, aj vojnové, všelijaké, že je tam čo vidieť, ale zrovna tam nebolo nič. Nič, tak sme dali pivo, posedeli a že ideme ďalej. No a jak som to nakopol, tak chytila len na jeden valec. A hovorím, horúčava bola, je strašná teplo v lete pri mori. Neskutočné teplo. Tak hovorím, vybehneme von z mesta, možno sa to chytí, že len desi nejaká špína na sviečka alebo niečo, že uvidíme. No a jak som išiel ďalej. Chvíľku išla, chvíľku nešla, na jeden valc, na dva, striedalo sa to. A kúsok pod Makarskou sme išli na trajek, že ideme na Brač, na ostrov. Tak hovorím, tam sa na to pozriem, prejdeme trajektom na ostrov, nájdeme tieň, kemping alebo nejaké miesto a budem to opravovať. Tak sme prešli na ten trajekt, z trajektu na ostrov, hľadáme, pýtam sa domorodcov v kaviarni, na, tam čo bolo, že či to je nejaký servis kvôli náradiu, alebo čo. Myslel som, že v každom prístave majú opravovne motorových člnov, vodných skútrov a všetkých. Tam nemali nič, mi povedali. Že tu kreativita, nič, že? Áno, že tu nič není. No dobre, tak nič, išli sme ďalej. Hovorím, však niekam dojdeme, ubytujeme sa. Potom sme došli do takého kempu, ale ten kemp stal za hovno. Tak som ostal v tieni, hovorím bráchovi, choď ďalej, nájde nejaký normálny ubytovanie, nejaký privát, lebo on bol so ženou, tak aby nespali niekde ako oboji. Našiel ubytko, ja hovorím, keď nebude toľko slnko svietiť, dojdem za vami, lebo už prasklo mi aj tesenie pod zadnou hlavou, jak to išlo na jeden válec, tak už z toho aj prskal olej sem tam, že už motorka už vyslovene trpela, nechcel som úplne zničiť, tak hovorím, dojdem, keď zapadne trošku slnko, alebo keď nebude také teplo. Tak som tam sedel niekde v tieni. Okolo sa pristavil jeden chalanisko, a tam jediná motorka, čo prešla okolo mňa, Ducati to bola. Zastavil sa, že čo je, či nepotrebujem pomôcť. Hovorím, vieš čo, nechce to ísť tak, jak by malo, ale či mi pomôžeš, neviem. Že ja chce, že ešte, ja som medzi tým kontroloval sviečky, lebo mi to nešlo do hlavy, keď jedna nepáli, tak by mala byť zahádzaná tá sviečka. A ona nebola až taká zahádzaná, bola v podstate normálna. Tak hovorím si, že by bol nejaký problém s karburátorom. Tak hovorím, idem k nemu, keď má vyššie vrcajku ako ja so sebou. Zase náspäť 5 km. To 5 si tlačil už? Išiel som na tom nejako. Nejako som doskákal, došli sme k nemu pred barák, mal tam nákladiak, otvoril kabínu, vyťahol basu s vrcajkom, že zober si čo chceš. Rozobral som, vyhodil som karburátor, pozrel som, vyčistil, všetko bolo OK. Tak som to poskladal, on ešte hovorí, že ak sa môžem u neho prespať. Hovorím, nie, bracho, už má na mňa ubytovanie. Tak som zase nejako doskákal do nejakého mestečka za bráchom. Tam sme prespali, to už mi aj benzín dochádzal, lebo ten ostrov, jak je dlhý, tam tie pumpy tam moc nie sú. Tak hovorím mu ráno, ja idem na pumpu, skúsim ešte nové sviečky kúpiť a počkám ťa na pumpe. Išiel som na pumpu, vymenil som sviečky, nič nepomohlo. Tak sme sa zase pýtali, za pumpou bol servis, že kde je tu nejaká predajňa, že asi budem potrať indukčnú cievku. Oni hovorili, že v starom grade, že jedna jediná mototechna, že tu je na ostrove. Tak hovorím bráchovi, chod do toho starého gradu, skús tam niečo kúpiť. Za chvíľku mi odtiaľ volá, že tu majú gumičky do stieračov, nejakú autobatériu a olej do motora, že tu nič nemajú, že to je obchod len taký, jak v Tesku kúpiš. A vždy si mal dve cievky?
Ano. Nemal si tu jednu? Nemal som dve. A ešte dvojité, ja mám po dve sviečky na hlavu. Mm-hmm. Okay. No, mám dvojitú. No nič, tak hovorím, tak ma tam počkaj. Hovorím, kúp lano a odťahneš ma. No, že nemá to, on má kufre, elektro, že jak to kde tam uviaže. Hovorím, tak nič, tak čakaj, ja prídem. Tak vtedy som si tú značku, jak IL hovorím, bolo, tak som to ceruskou prepísal na help a tlačil som motorku jak otrok. Hore brehom, po tieni oddychoval som, dole brehom som išiel tak na odrážadle, som sa odrážal, vieš. A takto som išiel neviem koľko kilometrov a potom mi brácho volá, že mi posiela odťahovku, mm-hmm. že zohnal tam nejakú odťahovku. Dobre. To bolo možné ešte, ja neviem, 15 kilometrov, bo koľko. Hovorím, však na ceste ma nájde, jedna jediná motorka bude stať. Prišla odťahovka a chalanisko hovorí, rýchlo, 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 dávaj, nakladáme. A ja reku, prečo sa tak ponáhľame, som si myslel, tak v kútiku duše som dúfal, že asi len tak si odbehol na nejakú fušku, nejakú bokovku, že mi je lacnejšiu onu dopravu dá uh-huh. za ten odťah. No nič, naložili sme to, zagurtňovali. Ešte ak sme leteli cez Senostrov, aj osobné auta obiehal, tak valil. Došli sme do prístavu. Ukázal mi, že tam, aby som si išiel rýchlo kúpiť lístok. Brácho kýva, že on už lístky má. Tak sme prišli k trajektu, ten mal ešte otvorené tie zadné dvere, ak to mám nazvať, to čelo. A naložili sme motorky, čelo sa zavrelo, odplávali sme. Henten si vypýtal neviem koľko, dosť peňazí za ten odťah, tak som mu to zaplatil. Spotený, jak my sadli sme na tú loď, to vnútri klimatizované, ja som v momente mokrý, jak z toho rozpálený. No nič, prišli sme do Splitu trajektom. Čo teraz? Tak som to už som to tlačil, lebo to aj tak vieš, ako sa to posúva, krokom to bolo zbytočné. Odtlačil som motorku do tieňa, hovorím bráchovi so ženou, choďte si kúpiť jedlo, pitie alebo čo chcete, ja počkám pri motorke. Doneste mi pivo. Odišli, za chvíľku sa vrátili, dali pivo, vypil som a hovorím, teraz tu sedte vy a ja idem zahádať induxnú cievku. Tak som chytil taxikára. Ešte jedna veľká výhoda, že ako tak sa viem s Chorvátmi dohovoriť. Hovorím indukčnú cievku, poďme nejaké mototechny obehať. Mm-hmm. Tak ma vozil po celom Splite. Neviem, či 13 alebo 14 mototechny sme navštívili. Obyčajnú starú indukčnú cievku som potreboval. Takú, jak na starý auta, jak bývali kedysi na Škodovkách, alebo na takéto typy aut. Dokonca Splite aj predajne Harley Davidson, ale tam, áno, tam nič také, tam na monovú motorku, aj to by ti možno že dokázali by iba objednať tieto staré aftermarketové cievky, alebo čo to ani chýru, ani slichu. Tak nakoniec už nejakej 13. alebo 14. mototechne som kúpil takú klasickú gulatú indukčnú cievku. Hovorím jak zo žiguláka. No nič, doviezol ma naspäť, zaplatil som mu. A teraz hovorím, potrebujem ešte káble nejak to poprepájať, lebo to nič ti nepasuje. Tak sa prechádzam po prístave, tak to nenápadne, vieš, pozorujem, kde sú kamery na stenách, či nie sú kamery. A vidím rozvodná skrina elektrická bez dverí. Pozriem, kamera nikde, obrúkam po kábli, neiskrylo, šmík. Vytrhol som kus kábla zo steny z toho, prepojil som binderkami, poprivezoval, nakopnem, ide, paráda. Tak sme zo Splitu vyrazili, išli sme, hovorím, ideme už domov, keď sa to sere, nejdeme už ďalej, ideme smerom domov, áno. Tak sme išli po pobreží nejakých 40 kilákov, Trovír je tam, myslím, že po Trovír do nejakého takého malého mestečka sme to dostali. Tam sme sa ubytovali a že zajtra pokračujeme. No a ráno, jak sme vyrazili z kempu, recepcia bola dosť ďaleko od tej chatky, kde sme to išli zaplatiť. A už som cítil, že ide tak sen tam, jak keby vynechal ten jeden valec. Vyrazili sme na cestu, prešli sme a už som cítil, že zase ho sen tam vynechal. Tak popkám sa, že aký je človek senzitívny, aj keď ja jazdíš na starej motorke, tak cítiš, vibruje tam, je to dobré, no. To nejde tam, pozeráš, čo sa deje, kde sa deje. Presne, musíš to všetko vnímať. No. A tomu podobne, ja sa potom tiež už počujem nejaké iné chrapnutie, alebo nejaký iný zvuk, už sa sťažujem, že poďme sa pozrieť. Pozerá sa, že čo kde, ako. No nič, a zase sme išli kus cesty a ďaleko sme neprešli, už to išlo úplne, že tragédia, tak som zastavil pod strom do tieňa, tam bola pneumatika, sadol som si na pneumatiku, chvíľu som počkal, hovorím, čo teraz? Nevieme, kurva, potrebujem asi poriadnu cievku zohnať. Máme všetko, ďakujem. Tak zase som si požičal brachu motorku, išiel som do obchodu, kúpil som nejakú minerálku, nejakú svačinu. Ja som tam ostal sedieť, hovorím brachovi, keď
nebude také teplo, prídem za vami, choďte hľadať ubytovanie. Mm. Tak zase išli, našli nejaké ubytko 5 km odo mňa, tak zase som to večer 5 km tlačil ako somár. No nič, prišli sme, ubytovali sa, hovorím, ideme zháňať indukčnú cievku. Tak on mal Facebook, tak nejako napísal, kde komu čo ako. A kamera z Bratislavy sa ozvala, že on zrovna upravuje jednu motorku. Má takú cievku, není síce dvojitá, je iba na jednu, ale že nevadí, že fungovať musí. No dobre, ale nejak dostaneme z Bratislavy do toho Trogíru. No. Tak zase vypisovačky na Facebook, či náhodou niekto sa nechystá, že by ju zobral so sebou dole, zrovna nikto nič. A potom fakt neviem, z koho hlavy to zišla tá myšlienka, že chodia autobusy linkové normálne, že z Bratislavy ide do Splitu a Buka. Aj do čoferovi. Áno, áno, presne. Tak ju aj dovlieky potom. Áno, takže potom našli sme, že o polnoci z Bratislavy ide autobus do Vodic. To bolo kúso 50 km odtiaľ, kde sme boli, hovorím, není problém. Tak tomu chalaniskovi volám, hovorím, choď prosím ťa v noci za tým autobusárom, daj mi tam 20-30 eur na kávu. O tretie alebo o pol štvrtej mi poslal fotku toho autobusu, že zobral to šofér, že mi to doveze, že mal by prísť na druhý deň o pol šiestej večer do Splitu na stanicu, ale že môže prísť aj skôr, aj neskôr, že aby som s tým počítal. No. No dobre, tak zase som si brachu motorku požičal, zase som išiel do Splitu, tam som si sadol, čakal som, konečne prišiel autobus, úra, sláva, boli dvaja šoféry, že sa striedali. Jeden vyklada batožinu, sa opýtam, že či niečo zobral pre mňa zo Slovenska, že aby som išiel za tým druhým šoférom. Išiel som za ním, ten ma zobral dovnútra do autobusu, lebo slnko všade pieklo. A ešte to bolo, ja neviem koľko rokov, keď začínali mobily fungovať, tie prvé také videá, krátke všelijaké. Tak ukázal mi také video, tam nejaký chlapík napodobňoval motorky, že určite si to poznal, to video, no. Suzuki Honda, a na konci bolo, toto video mi ukázal, tak sme sa zasmiali, hovorím, no je to tak, hovorím, ale aspoň máme zážitky a je nám veselo. Dobre, dal mi cievku, ešte mu hovorím, že by som ho zavolal aj na večeru, alebo čo, ale hovorím, platil som nechtiac odťahovku, trajekt zbytočne kus cesty, čo sme mohli, lebo ten prvý trajekt to bolo pár kilákov a hentak do Splitu to bolo hodne. Odťahovku som platil, trajekt som platil, taxikár, čo ma vozil po meste, som platil, indučku som kúpil, čo mi bola na hovno. Hovorím, ja už mám ledva peniaze na cestu domov. A on, že to je pohode, že však on mu dal na kávu, že dobre. Došli domov potom? Došli potom, že domov došli. Ne? Celá pointa toho je, že keď máš šalhedy, tak máš veľa zážitkov. Ja som ju len tlačil dvakrát. Uh-huh. Prvýkrát, keď som dokončil motorku, tak som bol celý vyradostený, lebo ja nemám žiadne skúsenosti s motorom. Preto, čo som tu v škole študoval, však a doma poznáš vrtačku, šrobovák a tak, ale nikdy som nespravil motor. To bolo prvýkrát len z YouTube, z internetu a s manuálmi som vybudoval celý motor od začiatku. A potom chcem vyštartovať a štarter zomre. Tak sa len točí. Tá spojka štartovať sa nešla. Tak to vyhodím, tak som začal, že jej nakopnem. Tak som začal kopať a nakopol som ju na tretí krát. Prvý krát, prvý run. A celý rozradu steny. Ohne idú z výfukov. Celý, a potom tak na druhý deň s kamarátom som šiel 20 km na jazdu, len do takého mestečka. Všetko bolo v poriadku. On išiel so mnou akože na prvú jazdu, aby to zistili. Aby som mal, že či je dobre. A tak na druhý deň vravím, že aj idem si pojazdiť ešte raz, to bolo super. A tiež bol som možno 10 km od domu. A bää! Tak pozerám prvú vec, otvorím sviečky, mal som verca, ak vytiahnem sviečky. A celá sviečka na jednom pieste bola zalatená hliníkom. Hliníkom? Tak sa niečo uvarilo. No, tak a ja mám tie polmetrové ape hangers, vysoké, tak to tlačím a to hore kopcom domov. Super, no? A ľudia zastavili, že pomôžem ti, že nie, to som pokazil, si to musím sám odniesť. Tak som roztopil celý piest. A časovanie bolo zlé, káble som mal naopak. A človek učí na vlastných chybách, no? A druhýkrát som plán tlačil, keď som dostal defekt. A mám duše a niekto, a to bolo v nedeľu, niekde všetko zatvorené, nikde nikoho po cestách, tak som tlačil tiež, no to nie je dlho, to len možno len kilometr.
Kým som sa prespal v onom v lese. No ono, v tých zážitkoch s tými motorkami je veľa. Môžeš ten vždy hovorí, že keď chceme ísť niekde ďalej, ideme, tak bereme spoľahlivejšie motorky. Ja si berem Indiana, on si bere Evo. No a keď chceme mať zážitky a ráno niekde vyrazíme a nie sme si istí, či tam vôbec dojdeme po obede, tak ideme na Shovelheado. A jeho bracho má vždy pohotovosť s vozíkom. Keď ideme niekde, aj teraz sme boli na takom zraze starých motoriek na Lipne, sa to volá Lipenský lokač. No a minulý rok mal veľkú pohotovosť, tu prišiel pre nás, obidve motorky na vozíkoch. Ja len zavolám, aby nepil cez víkend, keď sa niekam postavím, aby bol ready. Tak nás doviezol minulý rok domov na tom. Mne brzdy a tebe stratila kompresiu, že? Úplne. Takže to sme prišli domov na vozíku, tento rok našťastie nie. A to vždy sa niečo stane. Raz nesol baterku tebe, že? Kde sme to boli, kde si prišali, alebo niekde, ja neviem, 200 km sme sa vozili. Kde si ešte úplne bolo. Ja som tiež skončil takže na mojom. Takže my to tak veľa máme zažitkosti. To ARV si to isté. Ja som šiel, mám tu 72 ročník a to je taký, to bol ten závodný. A Iron, to XLCH, to pravilo, tam je tie kémy, ak sa to povie, čo otvára. Vlačky. Vlačky sú široké, tak otvorí a zavrie neskôr a aby bolo viacej benzínu. Tak to frčí riadne. A tiež len som motorke zastala, všetci ušli. A našťastie oni mali, lebo to bola veľká jazda, tak mali auto s vozíkom. Zberacie, no. Akurát on ma, ja som zastal, lebo som filmoval každého, tak všetci ušli. A potom týpek sa mňa pýta, že si OK, vravím, že OK, tak on odišiel. Tak som potom nakopol motorku, frčal za ním, predbehol som a ako som ho predbehol, motorka zdochla. A on potom sa zastal, si OK, vravím, že nie. Olej všade je vytečeného, tak som motorku len odstavil doma, zobral som si Triumfa, išiel som ich dobehnúť, tak jazdili sme si. A potom o 3 týždne pozerám, začnem testovať, čo sa deje. Tak a zistil som, že tie, kto to povie po slovensky, tie... Môže po anglicky, budeme deť. Teraz po slovensky si neviem spomenúť. Na vonku motora sú tie tyčky. Tyčky, no. Tak všetky obidve na jednom valci boli 3-4 mm voľné. Tak som to dotiahol a pozerám, že to čo? Potom rozmýšľam, že to, keby sa jedna niečo zlomilo, tak by bola jedna taká voľná, nie obidve. A potom som zistil, že všetky šrouby, čo držali hlavu valca, motory vyťahnuté, som ich rukami odšroboval a celý valec prišiel hore. A tak som to všetko podaťahoval, motorka na kopne, všetko v poriadku, ale... To je ten lepší prípad, no. No teraz cez víkend, ak sme boli, tak... No, to sme boli 6 dní vlastne na cestách. A vrátil som sa domov a jediné, čo bolo, strátil som jednu matku zo spojky a ináč všetko šlapalo. Takže zatiaľ. Zaklopené na drevo. Lebo to je šeličoho, no. A tak ono je to pekné, hlavne tá komunita. Áno. Tí ľudia, ktorí sa okolo tých motorík stretávajú a ich to spája. Jeden pán to teraz povedal tak pekne, že tí, čo majú staré motorky, oni sa nejak priťahujú ako magnety, že vždy sa nájdu v tom dave všetci. Tak je to také naozaj, že... Pamätáš, čo mi povedal minulý rok Čuňák, ak sme boli v zámku na zraze? Kamarát mi povedal, že mladá baba, stará motorka, to je full problém. Mladá baba, stará motorka. Ale celkom sa mi páči, aj keď len teraz som šiel prvýkrát, vo zvyčajne zoberiem motorku hore do kopcov. A teraz na ceste autá sa odstupovali, kamión sa odstupovali, nevravím, že všetci, ale a ľudia sa zdravia na Zelande, asi preto, že tie motorky sú v kuse von, každý chodí do roboty na nich. Jasné. Tak nie, že to také likes. Tu mi príde, že po korone asi sa to tak veľa rozmohlo, veľa ľudí začalo kupovať motorky, aby mohli vôbec desiatok von žiť a existovať. Ja si spomínam, že niektorý sa ti uhne vyslovene. No. Vie, možno, že tam sedí za volantom motorkár, alebo vidí, že ide za ním, tak prečo by sa trošku nestiahol na kraj. Ale niektorí vyslovene sa dá úplne na čiaru, alebo nejako, že... Tak je to rôzne, to individuálne. Keď sa posúvame v kolóne, no, sa tam nájde nejaký blbec, ktorému to vadí, vytrubuje na teba, alebo niečo. My sme chodili, boli sme tu 2000,
8, tak sme si kúpili Suzuki Marauder 800. Nahodili, doma som s Ujčekom pozváral veľký stojan a mali sme taký 90 litrový ruksak, tak som tam uviazal s vodou a išli sme po celej Európe, boli sme prvú vec sme išli do, chceli sme ísť do Grécka, do Tesaloniki a potom do Turecká hora, lenže v Tesaloniki a motorka hlavne v prvej rýchlosti mala strašne zvláštny zvuk. Tak sme išli do obchodu motorkového a tipci vravia, že motorka je v poriadku. A tak mi dajú motorku a stále to robilo. Tak na miesto Turecka, tak sme išli, frčali domov a jediný problém, čo s tom bol, že bola reťaz povolená. A ja taký som bol doma, som si hlavu bielo stenu, že sprostý. Lebo motorku, čo som mal na Zelande, to bolo všetko s kardanom. Tak som nemal žiadnu reťaz, tak mi zvyknutý. No, toto, tá moja... Stále to počujem, mne to strašne vadí ten zvuk. Tie reťaze? Tie reťaze, jak, no, to, jak to plieska, no. Tak teraz máme zase na zimu nejaký projekt. A je tam doťahovačka? Už je, ale už aj ten kozák je zodratý, aj reťaz je vyťahné. A je nový ten kozák. Aj napriek tomu, že sme dali ten kozák nový, aj reťaz novú, jedna sezóna je plne, lebo není volej, tá reťaz ide skoro na sukor. Je to otvorené v podstate, hej. Tak chceme tam zase prerábať. Každú zimu máme vždy takú garážovú zimu niečo. A niečo sa robí, niečo sa prerába, niečo sa renovuje. Recyklujeme starý olej. A čo som sa povedal, že to, keď sme išli po Európe, tak som bol zvyknutý, že zväčša tie kamióny sa odstúpili a nechali nás prejsť, keď videli motorku. Vtedy ešte toľko tých, teraz každý má tie adventure bajky a každý chodí po Európe, ale 2008 toho moc nebolo, sa mi zdá. Tak keď sme frčali po Európe, tak kamión sa odstúpi a nechá nás prejsť. A potom, keď sme sa vrátili na Zéland, tak ja som bol taký navyknutý, že to kamióny robili. A predo mnou bol kamión a my sme boli spolu s kočkou a ja som ju zhodil u rodičov, tak som bol sám na motorke. A teraz bez pasažiera, bez batohov, tak motorka išla veľa lepšie. Tak ja som bol za kamiónom a kamión označí smerovku a posunie sa doľava, na ľavej strane. A tak ja zarevem motorku okolo kamióna a namiesto toho, aby som sa pozeral dopredu, sa pozerám do kabíny, že idem zamávať typkovi, že ďakujem. A potom na poslednú sekundu sa pozerám pred seba a zistím, že tam bola odstavená veľká dodávka s ťahačom s koňom. Tam stáli, lebo oni odbočali doprava. On sa im vyhýbal a ja skoro stolkou letím rovno do toho ťahača. Tak medzi nimi bola nejaká 70 cm medzera. Tak som tam motorku vopchal, preletel tam, odstavil, vyčistil rozdýchal. Nohavice, rozdýchal. Mi srdce bylo. Lubo hovorí, že neboj sa, vždy je miesto medzi tými dvoma autami na teba. Niekedy nie, no. Niektorí ľudia majú tie rukové, tie také širokánske a pozerám to, ako vojdeš cez auta, to nič. No, to je presne tak. Máte nejaké plány, stále si udržiavať tieto motorky, alebo niečo? Neplánujem to predať, ja určite nie. Možno nejaký... Ja by som chcela na Koheda. Ale ono je to tu aj vo všeobecnosti, že keď chceš kúpiť nejakú starú motorku, buď kúpiš draho už postavenú motorku a chceš to robiť podľa seba, nie? Moja je v podstate SLH-čko Elektra 77, ktorá vyzerala, ja to volám ako kosačka, lebo aj tie rajdy také klasické, nie? Všetko Elektra. A ja som chcela skôr taký red bike z toho urobiť, takže zbytočne kupovať nejakú novú motorku Cukrik, čo vyzerá úplne ako z obchodu. A potom ju rozobrať a urobiť z toho hnusnú špatnú blatom oplieskanú motorku. A súčiastky objednávate z internetu? Z katalógu máme, aftermarkety. No v podstate máme... Máme v každom korunu, no, máme reprezentáciu, takže to v podstate si objednávame na firmu. To sú slovenské firmy? Nie, to sú zahraničné firmy, ale to sú takto hrubé katalógy, kde každý šrobík na Harleta. No. Takže ešte všetko sa dá kúpiť, sveta, ale Lubo je v podstate ešte stále opravár. Takže... Ja som nevymieňač, ja skôr... Nevymieňa diely, stále dokáže veci opraviť. Pokiaľ sa dá zachrániť, tak to opravím. Až už keď je krajný prípad, tak... Takže zvárame, režeme. To je taký klasický, a ja tiež všetko. A to aj na Zelande, hlavne v týchto krajinách, keď to volá kedy nebolo, vieš, tak si zachrániš, opatríš, položíš, to použiješ niekedy, no kedy je na Zelande. Ešte stará škola. No a ja to mám doma všetaký starý čerpul. No a mňa to baví.
Takže v podstate, keď sme stavali toho môjho potkana, tak som sa učila, že Ľubo ma teda učí, čo ako funguje, ako čo vymeniť. Niektoré veci by som si vedela, ale tam, kde je to lepidlo, to neviem, to nejak potom obťahnuť, povoliť. Niektorý zase šrob, keď je tak komplikovane, že není k nemu prístup, tak rozmýšľa, že či ho povoluje, alebo priťahuje. Čiže do ktorej strany, no. Hej, moja väčšina dilema. A tak ale je učenlivá, baví ju to, chytá sa, vieš, no. No to super. Neboj sa ruky zašpiniť. Takže tak, rada pomáham, keď robí servisy, alebo keď opravuje iné motory. Je pri tom. To je také, je to fajn. Všetko, alebo väčšinu, ja, všetko. Bola kedy v 60-tych rokoch na Zélande, čo len chodili ja... Paid a tam to boli mods and rockers. Aha. A chodili na tých skútroch a sa bili kadetadie a tu nemali tam nebali politické problémy nič, tak to on dielal. To prišlo z Anglicka, nie? No, tak to mi chlapík rozprával o tom a tie príbehy boli úplne niečo iné, ako to bolo tu v 60-tych, vieš, alebo 70-tych rokoch, tak oni sa s tým hrali a tiež tam je taký klub, sa volá Retro Rockers. Mhm. A tí chlapi sú poriadne tí v denimových vestách, celý sú vyblízkaní, riadne čopráky, tie dlhánske vidlice a chodia sem tam a tak ja som bol na jednej jazde s nimi a poznám zo pár ľudí a oni sa stále šprtajú motorkách, ale oni sú takí postarší na dôchodku. To je taký originál old school. Tak, originál. Toto ani sa nedá nejak moc, ako ide to aj rýchlo, hej, ale... Mne to príde, že to potom... Ale keď chceš rýchlo jaždiť, tak si super športa sa na okruh vyblázim. A tu je to ešte také celkom... Také solidné, že? Kedy si to bol, tak mi príde, že taký viac divoký západ ako teraz. Či? Tie 90. roky boli asi. Tak to vtedy sa... To bola divoká doba. Vtedy ešte... Svet bol otvorený, jak sa hovorí, alebo hranice sa otvorili a všetci žili ruka hore. Ale z pohľadu tých MC-čiek... Tak tedy to len začínalo. Teraz už to nie je také ako tá doba, ako bol som kedysi v MC-čkovom klube, ale vtedy to bolo fakt, že o tom, že sme sa stretávali, jazdili sme. Proste bolo tam to, jak sa hovorí, bratstvo a motorky museli byť a toto. A dneska už to... Také není, ako to bývalo. Časy sa zmenili, je to tam už aj o biznise a to zase nechám na nich, nebudem ich kritizovať. Ale pozorujem to, ako ostali mi starí kámoši z tých klubov kdejaký, ale sami tvrdia niektorí, alebo väčšinou, tak menila sa doba, aj tí ľudia, aj celkovo ten systém. Není to už to, čo to bývalo. To asi všade. Tí najlepšie časy asi už pominuli. Ja čítam hodne o tej histórii, o motorských kluboch a tak. A to keď človek čítal Hells Angels, keď bylo 60-tych rokov, to by sa mi páčilo, lebo oni vedeli všetko o motorkách, rozrezávali, varili. To je také, jak hok, že? No. Kúpiš si nový Harley, asi v klube. A nemusíš o tom nič vedieť. No. Je to také iné. We'll go have a look at the bikes and talk about them soon, but yeah, quick finish. Čo mi môžeš povedať o tvojej krásnej motorovočke? No, keď sme to kúpili, bola to klasická, je to teda FLH-čko Elektra 1977 ročník. Bola to modrá kosačka na trávu a ja som chcela s ňou urobiť. Mne sa páčilo, ako má Virgil urobenú motorku, mm-hmm. a pak ona sa ako neoficiálne volá odražadlo. Uh-huh. A ja som chcela niečo podobné. Chcela som, aby mala taký blatník trošičku, hej, že takú kačičku dozadu, hore, zvinutú. A páčil sa mi ten otvorený primár, ale tak samozrejme to treba prerobiť ešte trochu iné. A to ste len použili normálny, ale vyrezali. Normálna klasika, čo bolo, tak sa vyrezalo. A nebolo tak robené, že... spojka... Transmission je osobitný však, tak to má iný, tak to môžeš rezať. A nepáčila sa mi tá klasická olejová nádrž na tých šavohedoch, tá hranata, tak mi Ľubo vyzvaral z hasičaku, z toho prístroja urobená olejovka. V podstate mení sa tam také základné veci, nejaké alternátor, že? Regulátor sa tam menil.
menili sme karburátor. Mm-hmm. Už konečne poslúcha. To je SNS-ko? Nie, není to SNS-ko. Je to replika SNS. Je to replika, no, není ale to pravý originál. Skúšali sme aj originálny a vždy to nerobilo to, nerobilo to dobroty. Mm-hmm. Čo sa dalo, to sa vyrobilo, čo sa dalo, to sa opravilo. Opravilo sa nakopávanie, to sme pak. Vykšeftovala som od kamaráta taký olejový chladič. Podkova sa dorobila. Zase druhý kamarát, čo vypaluje plechy laserom alebo vodným lúčom, neviem čím to robia, tak mi urobil raticu. Aha. Hej, detaily sú pekné, no. Čiže sa človek nevšimne na prvý krát a potom on... A ja mám ráda taký ten red bike štýl alebo trochu steampunkový štýl, tak som to chcela tak trošičku dorobiť nejak tým smerom. No a dlho som meditovala nad tým, aké rajdy tam dať, tak nakoniec sa Ľubo podujal, že mi ich urobi, tak Ľubo mi vyrobil, Virčo mi urobil rajdy. Aha. Tí sú tiež homemade. A čo sme ešte šeli, čo? Jaj, Ľubova sestra v kolaborácii mi pomohla urobiť. Ušila poťah na sedačku. No. Hej, a také akože základné veci, čo sa stalo, niečo mení. Tie prasatá, ktoré tam boli originál, to bola katastrofa. To zdiš zo Sportstra. Mm-hmm. No, akože stále to použité nebrzdí. Použité prasce, to sú predné brzdiče zo Sportstra. Mm-hmm. Ono vo všom byť predu, jednom vzadu. A ako je... Spomalovač, to není brzda. A musíš to tiež riešiť za STK-čkou, alebo to niečo? To sa potom nahodí na stav STK, poprehádzajú sa niektoré veci. Riešia to moc, či ja nevedia, na čo pozerajú? Skôr moc, u tých to už asi nevedia. No. Mm-hmm. Lebo keď ide na STK-čku, tak prehaďuje blatníky a svetlo. Nahodím si tam blatník, otočím späťáky, značku dám normálne. Mm-hmm. A zvuk a musí byť... Zvuk neriešia zatiaľ, našťastie. Ono sa niečo povráva, že sa bude riešiť, ale až myslím, že od roku 2000 vyššie motorky, novšie. Okay. Možno potom prídu aj na tie emisie rád, alebo čo, ale zatiaľ u týchto, chvála Bohu, jak to je. Takže zatiaľ je to v takom stave, že vždy sa niečo prerába. Tú patinu, ja som chcela, aby to bolo také ako keby zrezlé, no. Mm-hmm. Zoxidovaná meď. Tak sme to niekoľkokrát robili, som to močila do skalice modrej. Skalice. To si pamätám, no. Kryštály robiť. Áno, presne. A potom som to ešte dorábala farbou patinovou a zase odznova, lebo mi to nešlo, potom sa prelakovalo a zase. Mm-hmm. Ale teraz v zime urobíme ten primár s remeňom a dám to asi len čiste Pomediť. Mm-hmm. A nech to chytí vlastnú. A nech to chytí vlastnú patinu. Super. Takže to je asi tak všetko o tej motorke. Super. Ďakujem krásne. Tak čo máme tu? Čo pozeráme? No. 79. To je 79. FX-ko model. Takže pôvodne to bolo FX-ko. Viac menej kola. Predné asi pôvodné, zadné nie som si istý, rám je stejný, blatník urezaný zo softaila, predný žiadny, rajdy nízke, nádor Sportster. Stojíme každých 100 km, keď tankujeme. No, 120, 130, krenem v pohode, no, takže aj viacej ešte, keď lebo máš... není pumpa. No. Ja som kúpil úzku, ale teraz majú, lebo idem zdvíhať motorku. Tak oni robia, som chcel zo spodku, aby som vybral, lenže ja som to chcel použiť moju a prevariť, lenže sa stále učím zvárať, tak ja som to nechcel riskovať, aby mi netiekla. No tam tu sme museli, tu sme kupovali novú tú nádrž a dvakrát sa už musela zvárať, čo bola od výroby špatná. Tak po chvíľke to povolil tam nejaký zvár, neviem či z tých vibrácií alebo tenký plech je to. A hlavne v tých miestach, kde to je prelisované extrémne, to natiahnuté a... Táto motorka má 4 sviečky. Áno. A cievky, dve cievky s dvoma výstupmi, tak ma zaujíma prečo a ako. A koho to bol vymysel a je to lepšie, nie je lepšie, aký to má vplyv na motor. A... Myslím si, že malo by to byť lepšie, lebo čím viac iskier, tak tým to lepšie zapáli tú zmes. Mhm. Akurát, že s tým... Čím viac vecí, tým viac problémov, takže to hej. Po dve sviečky, to má to dve indučky. Jedna, druhá, tretia a štvrtá. Tým pádom, dve cievky, dva problémy. Mm-hmm. No,
takže to je celý cirkus. Start to páli lepšie, nemám tam elektrický štarter, mm-hmm, iba nakopávačku, takže keď ju nenakopnem, tak sa nevozím. Mm-hmm. Máme hľadané kopčiky, ako môžeme potom... Olejovka takisto zhasiaceho prístroja vyrobená, mm-hmm, sedačka homemade. Mm-hmm. Zásoba paliva. Ja mám tú istú fľašu. Ja som si dve urobil. Mám túto istú, dám na vidlicu. Aha. A potom som si urobil taký stojan zo železa. A tam mám tú Givi 2,5 litrovú. Tak tam dám vzadu, aby som mal. Aby ho treba. To ďaleko nejde. A toto má, čím väčší motor, si myslím, že keď ješ rýchlejšie, tak spotreba je menšia. Keď chceš ísť na tisícke v mojom Ironheade, 110-120, tak to vypálim hneď. Uh-huh. Keď som mal tej 72, čo je to XLCH, uh-huh, tak ja som chcel, predtým ako som šiel sem, takže ju idem sa pobaviť, ja som frčal 140, 150 po zadných cestách. To nie, ja to možno vymažem tam. 70 km a som ho dotlačil na pumpu. Takže je to. A toto našťastie okolo 5 litrov, keď sa nenaháňame. Mm-hmm. Takže tá spotreba je celkom v pohode. A koho bol výmysel, to si sa našiel, vyrobil, zváral? Potreboval som tam nejakú takisto tú veľkú hranatú olejovú nádu z boku baterku vyhodiť. Mm-hmm. To mi tam nesedelo a možno som už niekde videl nejakú takú inšpiráciu a ja recyklujem všetko, čo sa dá. Mm-hmm. Či staré veci, staré súčiastky, hocičo. Ale je málo čo vyhodím už fakt, že to odvezem do šrotu alebo čo, takže mm-hmm, hovorím, z toho môže byť kľudne pekná olejová nádrž. Tak som to urezal, skrátil, podováral, nalievanie, všetko, vypúšťanie, nahadičky, tie vývody, porozbíra. A robil si tie tlakové testy a tak? Vieš čo, ja som, keď som to pozváral, som to naplnil, neviem, či najskôr vodou, mm-hmm, alebo či tečie. Keď tieklo, zavaril som a znova. Tuto, keď som mu vlastne vyrobil prvýkrát, ja som ju uchytil napevno do rámy. Mm-hmm. Trikrát, keď mi praskla mi raz niekde za zvarom alebo kde, mm-hmm, zavaril som to, potom som tam navaril plech, prevaril som to ucho, aj takto prasklo, tak nakoniec, keď už trikrát praskla, ma to nasralo a dal som na silen bloky. Okay. Aby to bolo od tých vibrácií odizolované a hentu som hneď tak vyrobil už, mm-hmm, rovno na silen bloky, lebo tie vibrácie sa prejavia. No. To hej, ja som... Lebo tuto, ten rám, čo som kúpil, tak oni, som kúpil aj takú malú olejovú nádrž a tá sa šrobuje rovno na rám, ale idem to prerobiť tiež, idem to, lebo by to držalo. Aj neviem, ešte chcem asi ja vyhodiť štarter a všetko prerobiť, vyrezať to, aby bol na čistý kopák a tak, aby to bol taký. Čopier, ja mám kombináciu, lebo keď sa mi nechce potom skákať, To sa... trochu cvičenie. Tak... Ja tiež, keď idem na mojom Irone, tak vieš, ľudia pozerajú, lebo tie ľudia nechodia za kopákmi vôbec, tak kopnem. A potom ľudia stratia, keď nejde, tak ľudia stratia záujem a potom keď sa nepozerajú... ide! To isté môže spraviť Janka, ale ja to nemôžem spraviť. Takže... Pre ňu je to aj lepšie, vieš, keď náhodou už fakt sa jej to nepodarí naštartovať, tak už posledná záchrana je ten štart, no aj keď ide sama alebo niečo, že občas kde si vybehne, tak tá záchrana je tam ten štarter, keď už nejde ináč. Super. Ďakujem krásne. Bolo mi potešením. Aj tebe. Ďakujem, bolo mi pekne. Strašne rád som vás stretol. Ešte robím video, ako naštartujete a pojedete hore a ja potom vás dobehnem. Dobre, tak sa oblíkame. Takže sa obliekame. Ja tak, no, že chodíme, snažíme sa. Mhm. Už len nech Držte sa, ajte.
there you have it. We have a little video. It's so nice to meet new people, new friends, new enthusiasts of old motorcycles. What a cool little trip. I'm gonna get ready and head home. And yeah, hopefully you have enjoyed the video. And yeah, give us a, you know, button push and things. And I'll go home. And this is slight little insight into Slovakian motorcycle culture. It's nice to see that there is people here with passion for old bikes, and they build them, they cut them, they make stuff up, they make stuff from what they find at home, and build it up. There they go. So yeah, all right, I'll see you on the road. Let's go home.